Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Komunisti sa pri pití mračili alebo plakali. Všetci dospelí chlapi, ktorých som poznal, boli alkoholici. Ale vtedy ešte víno a cigarety neškodili. Pilo a fajčilo sa od rána na štart do pracovného dňa. Chlastalo a húlilo sa v robote cez obed, po obede a potom po robote. Do jednej nohy, do druhej, do tretej, do štvrtej. Pili riaditelia, námestníci, úradníci, montéri, kuriči. Alkohol bol lacný, dostupný a akceptovaný. Keď človek ráno prišiel neskoro do roboty, považovalo sa to za vážny prehrešok, ale stačilo povedať: súdruhovia, pochopte, včera som bol ako delo. A všetko bolo odpustené. Chudák bol ako delo. Pokyvovali hlavou chápaví šéfovia aj podriadení. Nepotrebuješ jedného na napravenie? A hneď si dali s ním. Môj šéf v televízii štartoval ráno 4 gruzínskymi koňakmi a pivom. A potom celý deň chodil na deci vína do ochutnávky pod televíziou. V Bratislave sa začínal všedný deň masovým ranným panákovaním. V Paríži ľudia ešte spali, v Ríme už sedeli na námestí a popíjali espresso, vo Viedni sa otvárali kaviárne a v Bratislave výčapy v drevených búdach. Občas tam bol stôl a pár stoličiek, ale väčšinou sa pilo na stojáka. Za pultom stal opuchnutý výčapník s mutnými očami a chvejúcimi sa rukami nalieval z ťažkých litrových fliaž do hrubých poldecákov výčapnú vodku, lacný rum a pachnúcu borovičku. A muži roztrasení od smedu trpezlivo stáli v rade pri pulte a za pokrčenú 5 korunu si kúpili svoju dávku a v rohu ju náhlivo vypili, ako keby brali liek. Žiadna radosť, ani kúsok veselia, nič slávnostné. Muži pred budou s výčapom mali dozadu začesané mastné vlasy, ustupujúce kúty, asi polovička mala oblečené monterky a druhá polovička pokrčené nohavice a košilu s krátkým rukávom. V zime mali chlapi na hlave baretku, pri ústach paru, na sebe ťažký kabát a na nohách premočené výbrami. Všetci boli bledí ako poľskí policajti. Neboli opilecky smutní, ale vôbec neboli veselí. Fajčili jednu od druhej a boli vážni. V tých časoch sa usmievali iba tváre namaľované na prvomajových transparentoch. Bol som dieťa a ak ma otec zobral so sebou, tak som v krčme postával. Ale cítil som tiesnivosť toho pitia. Chlapi to nevnímali ako beťarstvo, ako zábavu alebo exces. Pili, ako keby vykonávali svoju prácu. Pili tak zodpovedne a súdružsky. To znamená spoločne a verejne. Piť sám, popíjať, cuckať si niekde v teplej obývačke, to bolo podozrivé, neakceptovateľné. Spoločné pitie lacného alkoholu na verejných miestach, to bol socialistický rituál. Za socializmu prestala byť pre Bratislavu typická viecha. Mesto ovládli búdy a výčapy. Namiesto vína štajnové pivo a lacný tvrdý chlast. Mali sme takú krčmu na rohu Moskovskej a Sasinkovej ulice. Ako deti sme tam chodievali s džbánom po pivo, alebo sme sa tam išli zahrať. Viete, opilci vychádzali pred krčmu, močili námur a my sme tie potvočiky prstom spájali a odvádzali do kanála. Občas tam zavítal elegantný zubár Pišta Burian, v stredu sa zastavili konskí handliári, ktorí popíjali ako za dávnych čias. Ale väčšinu dňa to bola krčma na nový spôsob, takzvaná ožieracia. Muži tu nechodili po robote zabaviť sa, prišli sa buď ožrať, alebo vytiahnuť z rannej opice. Nezáležalo na ničom. Mohli prísť pachnúci, pokrčený, zablatený, ofrkaný maltou, smrdiaci močom a cigaretami. Tí chlapi hádzali špaky pod seba na dlažku. Steny boli z dosák alebo z hrubých tehál, natreté na hnedo alebo na zeleno. Holá žiarovka, okna bez záclon, neprestreté mokré stoly. Sami chlapi, jediná žena v takej krčme bola chudera, ktorá zbierala prázdne poháre a v studenej vode ich oplachovala ufúľaným vechťom. Už žiadne gulašiky ani polievočky, iba mokré, centrálne pečené pagáče, kus oschnutého syra a slané tyčinky. Hitom tej doby boli udenače a kyseláče, udené alebo naložené ruské slede. Niečo sa v spoločnosti zmenilo.
Niečo sa zlepšilo, ale pitie zostalo brutálne. Z televízie sa chodilo do takej putiky, ktorá sa volala U Slováka. Kedysi bol Slovák vo veľkom murovanom dome. Bola to chýrna reštaurácia, kde podávali varené hovädzie z krmných volov a liečivú polievku. Reštauráciu zatvorili a zostal iba názov a búda. Od skorého rána tam chlastali robotníci a pracovníci Slovenskej televízie. O 10:00 už neexistoval rozhovor, iba bľapotanie. Namiesto záchoda tam bola hlinená búdka so žľabom, z ktorého moč neodtekal, lebo odtok bol upchatý cigaretovými špakmi. Náš kamarát Výčapník pil v rovnakom tempe ako jeho hostia. Raz ráno sa prebral z bezvedomia, zavolal si taxík a nechal sa odviesť do Pezinka na liečenie. Zachránil si život, ostatní nie. Väčšina v sebe tú silu poraziť alkohol nenašla. Môj otec mal v redakcii denníka Práca kolegu, ktorý sa volal Zemek. Bol to ten typ alkoholika, ktorý sa rozpadáva ako stará ruina. Keď nemal za čo piť, spomenul si na starého kamaráta a prišiel k nám. Najčastejšie v noci. Zazvonil a vedel, že môj otec mu dá pár korún, aby doplnil zásobu svojej zázračnej šťavy, na ktorú teraz fungoval. Keď si vypil, bol usmiatý a neškodný, ale mal strašné absťaky. Vtedy sa triasol, blabotal a bol naliehavo zlý. Naši sa rozviedli a otec sa odsťahoval na Štrkovec. Ale Zemek si spomenul na svoju oázu a znova v noci vyzváňal. Mama nevydržala, otvorila mu a obetovala peniaze, ktoré nám potom chýbali. Na tretí raz som otvoril ja. Mal som 15 rokov a celkom mladú prchkosť. Chytil som Zemeka za lakte a odniesol som ho na dvor. Bol ľahučký ako zo šúpolia, tie ruky nikdy nezabudne, mal ich ako vyschnuté konáre. A zapáchal strachom. Na druhý deň som volal otcovi a sťažoval som sa na tie Zemekové návštevy. A otec povedal, veď mu povedz, že teraz bývam na Štrkovci, tak nechodí sem. O týždeň Zemek o 10:00 večer vyzváňal, kým sme mu neotvorili. Povedal som mu, že už nič nedostane, že má ísť za otcom na Štrkovec. Seriem na ňo, povedal Zemek urazene. Keď mi chce niečo dať, nech pekne príde sem. Zvierákov otec si raz zavolal malého Zdenečka a povedal mu: Ber si príklad ze mne, nikdy sem nepil, nepí a píti nebudu. Zdenek mal vtedy 12 rokov a išli s otcom na oslavu narodenín akejsi známej. A jeho otcovi tam tak zachutil likér a vypil ho toľko, že sa tackal na ulici a na električkovej zastávke obťažoval jednu pani. Zdenek sa za ňo strašne hanbil a potom mu to vyčítal. Tatinku, říkal si, že si nikdy nepil, nepieš a nikdy piť nebudeš. A jeho otecko sa beťarsky zasmial a povedal, jo, Zdenečku, to som ti zapomnel žiť. Jednou v živote je to zdravé. Mám v Piešťanoch kamaráta Jara Mišuru a ten vlastní skvostnú galériu parádnych slivovic. Nikdy nebolo isté, kedy nastane tá pravá chvíľa ochutnať dáku perlu z jeho zbierky. Musela to byť vzácna príležitosť, napríklad keď bolo veľmi teplo, alebo chladno, alebo keď bolo vlhko, alebo keď nečakane začalo byť sucho. Naše myšlienky sa spojili, Jaro bez slova vstal, išiel do komory a ten tekutý briliant priniesol. Nalial a ja som cítil, ako sa do jeho baru zlietajú démoni. Skvostná slivovica nie je ako iné alkoholy. Nemá nič spoločné s vínom, s vodkou ani s whisky. Slivovica je tekutý diabol, ktorý lieči, ničí, odvíja spomienky a inšpiruje reči. Sedeli sme pri stole, skvelý golfista Dodo, košický developer Maroš, policajt Peter. Rozhovor pri Jarovej slivovici býval ako vláčik z buchiet, ale každá s inou plnkou. Jedna maková, druhá tvarohová, tretia plnená mesom a štvrtá prázdna hlúpa plána. Pri piatom poldeci sme sa zobrali a išli sme do nedalekej krčmy.
V tej krčme sa zlievali dve rieky. Jedna, čo tečie z minulosti do budúcnosti, a druhá, ktorú tlačí príliv času od dneška k prameňu spomienok. Za popoludne a večer v tej krčme vyšlo slnko, zamračilo sa, napršalo, zasnežilo. Keď sa v krčme pije slivovica tak, ako sa má, všetci chlapi začnú hovoriť svojim nárečím. Mekaví zahoráci, chlapi z Oravy mekučky ako ovčí sír, lekvarovi fúzači z Osenca, aj trnavčania tvrdí ako týždenný chlieb. A keď sa rozhovor rozhorel, bolo nebezpečné sedieť blízko, aby si sa nepopálil. Chlapom nenaskočili na čele kropaje potu, ale kvapky času a tie sa len tak rukávom nedajú zotrieť. Pri našom stole sedávali chlapi, ktorí už roky nevzali nič okrem pálenky a piva do úst a občas večerali vlastné fúzy. Sedeli tam brúcháči, ktorí každý hlod zajedali. Miešali brinzu s cibulkou a paprikou tak, aby na tanieriku zostalo mazlavé zlato. Pivo a borovička boli občas prázdne, mohli ste vypiť, koľko ste chceli a stále ste boli triezvi. Ale tá slivovica bola ťažká ako olovo. Chlapi s námahou dvíhali poháre a bolo to ako keby každý kráčal proti svojej výchrici. Ako keby sme z tých poldecákov znova stavali svoje životy. Boli sme unavení, rozbláznení, ako keby sme sa najedli polievky z múchotrávok. Našli sa majstri speváci, ktorí medzi spevom po každej strofe vypili svoju slivovicu tak, že to na piesni nebolo poznať. Všetci sme boli tým tekutým diablom navzájom prepojení neviditeľným spôsobom, ako keby krčma bola pole a my 12 kostci, ktorí sa prekosia tam, kde sa koniec spája so začiatkom. Najprv nebolo nič, iba tma. A potom nastal veľký tresk. Taký, až slivky popadali zo stromu na zem. Z tých slivák vznikol kvas a z kvasu slivovica. Po slivovici bola príšerná opica a z tej opice človek. Tak to bolo. Mojím hosťom je Jaro Drieník, majiteľ chýrnej pálenice. Dobrý deň. Dobrý deň, pekne pozdravujem. Vítam vás v našej rozhlasovej pálenici. Prezraďte mi, ako je to tam u vás s pálením? Prišiel jeden detko a pýtal sa, kde tu je pálenica, tak jedna taká babka si ho zavolala a ukázala mu na vežu kostola a vraví, tak vidíte, tam je veža kostola, tam sa nepáli, ale ostatných chalupách sa páli. Kde ste sa naučili tomu umeniu stvoriť slivovicu? No tak samozrejme, keď som bol malý, tak ma otec brával do pečovateľských páleníc a v tých páleniciach nie len krásne zážitky, ale následná tá pálenica oslovila tým, že pekne to tam voňalo. Tá vôňa tej slivky, keď potom kotli rozohria, tam sa toho kvasu trochu ušlo, tak to tak krásne mi, aspoň mne to krásne voňalo. Takže keď som chodil s otcom do tých pestovateľských pálenic, tak tam som sa tak trochu priučal a potom na odbornom školení a už samozrejme s taxou doma v našej pestovateľskej pálenici. Pálilo sa u vás na čierno? Ja myslím, že všade sa pálilo na čierno. Za socializmu to bolo jednoduchšie, kotle sa dali kúpiť normálne v obchodoch, takže nebol s tým taký problém ako teraz momentálne. Všetci ľudia mali kedysi doma ten prístroj. Ja si pamätám, jeden môj kamarát, ktorý veľmi potreboval takú dávku, prišiel som k nemu a on mal ako končila taká mosadzná trubka pod tým postavený poldecák a keď mu nakvapkalo, tak to hneď do seba kopol. Tak myslím si, že to sú nie časy minulé, že tie časy sú aj teraz, pretože na internete veľa malých páleníc, ktoré predávajú všetky kšeftári a výrobcovia, takže nie je problém sa paneláku vyrobiť, destilát a presne to tak pomaličky asi kvapka a tiež sa tak vychutnávajú. Aké je nebezpečie nekvalitného pálenia? Tak nebezpečie nekvalitného pálenia je hlavne, by som tak na svojom príklade, ktorý som zažil, teda, alebo ja som vypočul si v našej pálenici, prišiel jeden kamarát pri tom pálení, samozrejme tam sa prebere, premele všetko, no a keď tak mi rozprával, že má problémy s očami, tak vravil, že bol u jednej primárky, ktorá, keď sa mu tak po dvoch minútach nejakým prísrom divala do toho oka, tak potichu mu zašepkala. Mladý pán, vy palíte doma? No ale tak nie, samozrejme, že neodpovedal, prišiel domov, hneď pálenicu predal a vraví, a odtedy pálim u teba. Aký je rozdiel medzi našou a moravskou slivovicou? Každý región má špecifickú slivovicu. Každá odroda ináč chutná, každá iná odroda ináč vonia a samozrejme aj chuťovo. Myslím si, že sú trochu podobné, ale zase iné. Pán Rieník, aj z dobrej, a to nehovorím o zlej slivovice,
dokáže byť strašne zle. Z čoho? Čo je tam to, čo nám spôsobuje tie problémy potom? Myslím si, že sa to ťahá, ten koniec sa neostaví skôr a tam sú pribudliny, ktoré potom sú ťažké na žalúdok. To si myslím, že to je najväčšia chyba pestovateľských pálení, kde sa rozpráva, že v konci tam je tá aroma a tá chuť. Tam je aj aroma, aj chuť, ale je tam veľa pribudlín, ktoré keď sa nedajú preč, že sa to skôr neodstaví, tak potom to môže byť zle. Ale samozrejme, z jednou z dvoch štamprlíkov nikdy by nemalo byť zle. Ako sa môže človek na druhý deň napraviť? Čím? Tak, to je otázka, ktorú ja nepoznám, pretože ja sa ťažko, veľmi ťažko naprávam na druhý deň. Ako sa spozná kvalitná slivovica? Kvalitná slivovica sa spozná tak, že keď ju ovoniate, ochutnáte a začne sa k vám túliť, tak to je tá kvalitná slivovica. Na koľko percent pálite? V začiatku sme začínali tá klasika 52, ale to už je, myslím si, že mýtus. Už sa snažíme jemnejšie destiláty robiť. Od 50, maličko cez 50. Musím vám povedať, mám v Piešťanoch kamaráta a ten občas vytiahol takú 55-ku a to nebola radosť. To boli normálne klince kladivom zatlkané do hlavy. Naozaj, keď to človek nepije pomaličky, ale je také riadne piešťanské tempo, tak to je zabiak. To je jedna vec, ale myslím si, že nebolo to tým. Sú oblasti aj na Slovensku, s tým je špecifická obec Veľké Rovné. Máme Veľké Rovné zákazníkov a tam je tradícia silnejšie. Čím silnejšie, tým lepšie. Ale už som pila ja 60-ku a bola výborná. No verím. Vy ste trénovaní. Nie, to tým není, ale jednoducho, keď je dobre pálené, môže byť aj 60-ka, ale samozrejme 1-2 viac nie. Aké slivky sú najvhodnejšie? Myslím odrodu. Najhodnejšie slivky jednoznačne sú Bystrická slivka a Durandie. Durandie to sú také, by som povedal, lekvárové slivky, ktoré, ale samozrejme, Bystrička je trošku podstihnutá tou šárkou, takže sú to staré odrody, ale myslím si, že najlepšia fantastická slivovica je z Durandie a Bystriček, ale ešte lepšia slivovica je z bielých sliviek, takzvaná Belovica. To je niečo fantastické. Ľudia robia veľa chýb. Ja som zažil kamarátov, ktorí chceli začať a dali tam celé slivky do súda, neprebrané, nezrelé, súd nebol čistý. Aké sú tie základné chyby, ktoré ľudia robievajú? Presne ten ich vymenoval, ale hlavne nedozreté ovocie. Pretože málo sadov je ohradených a už ľudia sú už takí, že jednoducho, či sú moje, či sú neni moje, idem si nabrať. Naberem si do igelitky, naberem si do súda, naberem si do vreca. No a ľudia, keď sa boja, že by im to niekto sprivatizoval, tie slivky, tak ich radšej odberú zelené, niekto je tak rozprávajú, že lepšie zelené ako zedené. Ale to nie je pravda. Zelená slivka, keď sa dá do súda, tak z toho nikdy nemôže byť dobre pálené. Akú cenu má pri slivovici vek? Hovorí sa, zakopali ju a vykopali o 20 rokov. Ako jej to pomôže? Myslím si, alebo tak, literatúra uvádza, že 5 rokov by mal každý destilát zrieť. Ale ja, môj názor je taký, keď je slivovica dobrá, je dobrá hneď a keď je zlá, je aj za 100 rokov zlá. Ešte jedno kritérium sa dá použiť na slivovicu. Že tá práva sa pozná podľa toho, že je čistá, že retiaskuje a že smrdí ženám. Je to pravda? Nie, nie, ženám by nemala smrdiť. Poznám veľa žien, ktoré si tiež vedia vychutnať dobrú slivovičku. A vedia aj páliť? Vedia aj páliť a myslím si, že aj lepšie ako chlapi niektorí. Slivovica má zázračnú schopnosť. Po piatej slivovici sa nám každá žena zdá krajšia. Pôsobí to tak aj na ženy? Stáme sa aj my im krajší? Ja si myslím, že hej. Že to je takisto, ako to platí u chlapov na ženy, tak ženy na chlapov. Ako sa u vás v pálenici lúčite? Keď už je napálené, keď už si vypijete, už sú naplnené tie fľaše, tak na rozlúčku si čo poviete? Tak ja sa snažím povedať každému zákazníkovi, aby to užil na zdravie. Takže aby ten destilát užil zdravý. Teším sa, keď vás navštívime, užijeme u vás destilát zdravý. Ďakujem, že ste prišli do našej pálenice. A ja ďakujem za rozhovor, všetko dobre. Mojím hosťom bol pán Jaro Drienik. Pivo a víno robili ľuďom radosť už pred 4000 rokmi. Ale destiláciu objavili Egypťania. S iným zámerom aj výsledkom, ako to robíme my dnes. Egypťania destilovali výťažky z plodov, korenia, bylín a kvetov a nevznikal alkohol, ale rôzne voňavé pasty, krémy a masti. Číňania okolo roku 1000 pred našim letopočtom začali pracovať lepšie, používali bronzové nádoby, ktoré umožňovali aj výrobu primitívnej pálenky.
Úsvit palenia nastal v roku 1167, keď auditoriu univerzity v Salerne, magister Salernus, ukázal, ako sa to robí. Svoju palenku nazval optimisticky aj poeticky Aqua Vitae. Prvé písomné správy o destilácii máme od gréckych alchymistov. V Alexandrii objavili princípy destilácie už v prvom storočí nášho letopočtu. Na druhom konci sveta sa Číňania dopracovali k rovnakým výsledkom. Najstaršie dôkazy o cielenej destilácii alkoholu pochádzajú z južného Talianska z 12. storočia. Je zaujímavé, že Číňania stále napredovali rovnakým tempom. Rozšírená veľkovýroba alkoholu sa tam datuje do 12. storočia do dynastie Jin. Recept na výrobu kvalitného alkoholu sa zdokonalil. Bol to Taddeo Alderotti, ktorý v 13. storočí zapísal, ako sa to robí, ale ten dokument bol šifrovaný. Viete, chceli to udržať v tajnosti. Nemôže si páliť každý, komu sa zachce. Všetky úspešné pokusy vyrábať tvrdý alkohol prichádzali z alchymistických dielní a tvorcovia ich ponúkali a vydávali ako liečivé elixíry. Destiláty sa považovali aj za liek proti moru a tak sa pitie alkoholu masovo rozšírilo v druhej polovici 14. storočia. Ten nový liek, aj keď nepomáhal, tak ľuďom veľmi chutil. Mnohí boli ochotní podstupovať tú liečbu až do delíria. Z roku 1437 pochádza nemecký recept na pálenie brandy. Vynaliezaví farmaceuti destilovali a destilovali a destilovali po celej Európe. V Holandsku sa ich medicína volala Jenever, v Anglicku gin, v Taliansku grappa, na Ukrajine horilka, v Škandinávii aquavit, v Poľsku a v Rusku vodka, v Grécku úzo a na Balkáne rakia. Názvy tie lieky dostávali iba postupne, ale podstata bola dávno známa. Ako to dobre povedal Wilko Shakespeare, aj keby sa rúžou nenazývala, voňala by rovnako. Destilácia je niečo jednoduché, čo sa dá vysvetliť zložito. Je to čistiaca operácia, pri ktorej sa oddelujú dve alebo viac kvapalín, ktoré sa líšia prchavosťou. Pri zahriati dvojzložkovej zmesi na teplotu varu prechádza zmes bohatšia na prchavejšie zložky do plynnej fázy. Kondenzáciou plynnej fázy v tepelnom výmenníku sa získa kvapalina destilát s väčším podielom prchavej zložky ako v pôvodnej kvapalnej zmesi. Je to jasné? Popis komplikovaný, ale výsledok jednoduchý. Keď bol náš Oliver malý, chodievali sme na návštevu k známym, ktorí nám vždy ponúkli Johnny Walkera. To je whisky, ktorá má na fľaši postavičku Janika Chodca. Rituál bol jednoduchý. Tí známi sa vždy spýtali, či si nedáme panáka. Malému Oliverovi sa to vrilo do pamäti a myslel si vtedy, že panák, to je ten chlapík na etikete tej whisky. V skutočnosti výraz dať si panáka pochádza z anglického námorníctva. Služba na lodiach bývala taká náročná a drsná, že námorníci jej veličenstva dostávali pravidelný prídel rumu nazývaný tot, čo v preklade znamená drobec alebo panák. Vyše 300 rokov to znamenalo niečo viac ako pol litra rumu na deň. Kvalitu toho rumu kontroloval dôstojník, ktorý dal pár zrniek pušného prachu do rumu a zapálil ho. Dnešné percentuálne vyjadrenie množstva alkoholu pochádza z tohoto rituálu. Ak horela zmes rumu a prachu modrým plameňom, bol rum dostatočne silný. Hodnota 100% sa rovnala 55% obsahu alkoholu. Žltá farba plameňa značila obsah alkoholu pod 50% a ak zmes nehorela vôbec, jednalo sa o underproof a posádka zúrila. Prvý denný dušok sa pil na kráľa alebo kráľovnu. Každý deň na lodi mal svoj prípitok. V nedeľu to bolo na neprítomných priateľov, kamarátov a námorníkov. V pondelok na naše lode na všetkých moriach. V utorok na naše statočné posádky. V stredu na nás, lebo nikto iný ako my nám nepomôže. Vo štvrtok na krvavú vojnu a nezdravé ročné obdobia. V piatok na statočného nepriateľa a bezpečnú plavbu. A v sobotu, vždy pred pristátím, na milenku a manželku, na to, aby sa nikdy nestretli.
Mňa najkrajší prípitok naučila ruská herečka Lilian Malkina. Tá excelovala vo filme Kolia ako chlapčeková stará mama. Lilian Malkina je doma v Rusku Tamada. To je osoba, ktorá na slávnostiach prednáša tzv. Tosty. Lilian ma naučila tento. Pripijam, aby sme nikdy nepili, aby sme nikdy nepili, aby sme nikdy nepili posledný raz. Cestou do Holandska sme s Jožom prespali v Nemecku. Zastali sme pri malom penzióne a boli 2 hodiny v noci. Rozospatá majiteľka nám dala kľúče od izby a zaľahla. Keby bol otvorený bar, tak si dáme sprchu a ideme do postele. Iba blázni by chodili taký unavený do baru. Ale po sprche sme začali prejavovať akýsi nepokoj a obidvoja sme zistili, že máme strašnú chuť na niečo liehové. Bez whisky sa nám život zdal beznádejne sivý, naše tváre bledé a neradostné. Občas mávame chuť na pol deci, ale teraz v tom mŕtvom penzióne sme boli ochotní zaplatiť pokladmi. Ale my máme v kufri auta vychladenú vodku. Zbehol som pred penzión, potiahol som páku na otváranie kufra a páka mi ovisla v ruke ako mŕtvolákov pindúr. Lanko sa vyšmyklo a z batožinového priestoru MBčky sa stal nedobytný trezor, od ktorého sme nemali heslo. Až teraz sme zistili, akú máme naozaj chuť na panáka. Jožo je bystrý chlap muž činu a je veľký machér na auta. Vymyslel si, že jeden z nás nadvihne plech kapoty, druhý podstrčí ruku a potiahne lanko. Keby mohol dvíhať aj ťahať on, o chvíľu by sme mali fiestu. Ale vykonávať tie dve činnosti súčasne je pre jedného človeka náročnejšie, ako sám podstrčiť koberec pod klavír. Musel som sa zúčastniť aj ja, mentálny mutant zručnosti. Zodvihol som ten plech asi o 5 mm a Jožo do tej pekelnej pásce najprv zasunul prsty, potom dlaň, no a potom sa mi kapota vyšmykla z rúk. Au! A Jožo sa stal väzňom nedobytného trezoru. Okamžite som kapotu znova nadvihol, ale Jožova lepšia ruka už bola vyradená z akcie. Obaja sme jeden v druhého stratili trošku dôvery. Myslím si, že sme mali hneď vzdať ten pokus, ale my sme to nespravili. Naivná viera v ľudskú všemohúcnosť nás zaviedla na cestie. Jožo vie byť pekelne bledý, ale vtedy je nebezpečný. Nečakane sa vrhol na kapotu, zvyšnou rukou nadvihol plech do výšky a telepaticky mi dal povel konať. S odhodlaním chlapa, ktorý sa vrhá do horiaceho domu po svoje dieťa, som vrazil do batožinového priestoru svoju ruku. V panike som zabudol, že mám hľadať lanko a začal som hmatkať po tej vodke. Hnaný Jožovým psychickým bičom som sa načahoval a načahoval, až som cítil, že sa mi tá ruka začína naťahovať. Centimeter po centimetri až na druhý koniec kufra. Už mohla mať aj meter. Konečne som nahmatal útle telo plnej fľaše. Už som ju objal prstami. Viete, ako sa lovia na Borneu opice? Detinčania zakopú do zeme nádobu s úzkým hrdlom a vložia do nej orech. Opica príde, strčí ruku do nádoby, chytí orech do hrsti a už je lapená. Zovretú ruku nevytiahne a je taká sprosta, že ju neotvorí. Objavil som spôsob, ako loviť Slovákov na cestách. Držal som tú fľašu vodky a uvažoval som, ako ju dostať von. Mákaj, lebo to neudržím, kričal Jožo. Som o niečo múdrejší ako opica, pustil som fľašu a vyťahanú ruku som neochotne vyťahol z kufra. Visela mi do pol stehien. Boli sme tam, kde na začiatku. V živote som nemal takú chuť na dúšok liehu. A cítil som, že Jožo tiež. Jožo znova nadvihol kapotu, ja som tam strčil ruku, aby som potiahol lanko a au! Bol som v klepci. Jednu ruku vyťahanú, druhú pomliaždenú, ale najhoršie zranenie som utrpel na duši. Vtedy Jožo zreval ako samuraj, vrhol sa na auto a pred mojimi očami porušil všetky fyzikálne zákony. Prisahám, že zdravou rukou zodvihol o milimeter kapotu a otvorom úzkým ako žiletka prestrčil ruku a potiahol lanko, aby sa otvoril kufor auta. Poenta? 1,5 deci stačí, ale 2 sú už málo. V štúdiu je so mnou uznávaný slovenský viskolog Jozef Raš.
Ahoj. Ahoj, čaute všetci. Jozef, ty si ma nedávno veľmi príjemne sklamal. Povedal si mi, že vôbec nepiješ alkohol. Niečo oslavuješ, alebo? Nie, ale mám takú mesačnú pauzu, takú čistiacu, že proste raz za rok mesiac vydržím bez. Keď si mi povedal, že nepiješ, napadlo mi, čo hovorieval Ujčok Boboš. Ej, kto prestal fajčiť, bude znova fajčiť. Kto prestal piť, znova bude piť. Len ten, čo z dievčenci prestal, ten už nikdá nebude. Takže ja sa o teba nebojím. Pozval som ťa do Palenice o Palenici, lebo si absolvoval postgraduál, kde si navštívil írske a škótske Palenice. Dali ti diplom? Diplomy nedali, ale dali mi ochutnať veľa výborných výsek, to je fakt. Ja mám z Dublinu diplom, hoci pili za mňa synovia. Jasné. Poďme k veci. Ktorá z tých whisky, ktoré si stretol, bola najlepšia? Ja pijem írsku whisky Jameson ako chleba, proste to je moja štandardná whisky. A myslel som si, že je pre mňa najlepšia na svete, ale objavil som na ceste po Škótsku v meste Pitlochry Palenicu, ktorá sa volá Edradur. A tam robia whisky, ktorá je proste ešte lepšia. Je najlepšia, ako poznám. A pijú ju aj v parlamente a vôbec a u nás sa ani nedá kúpiť, lebo je dosť drahá. Nerobia je tak veľa, je to malá súkromná palenica, všetko robia ručne a po starom, takže bomba whisky, úplne bombastická. Ináč to je také staré škótske príslovie, aký parlament, taká whisky. Jasné. Aký je rozdiel medzi írskou a škótskou whisky? Pravda je taká, že whisky vynašli Íry, takže myslím si, že írska whisky je principiálne staršia a pre mňa je aj lepšia. A rozdiel je asi v tom, že ja nemám moc rád tie smoked, také tie udené trošku, zaudené whisky, čo majú takú udenú chuť. A to sú škótske väčšinou. A írske, a napríklad tá Jameson, čo ja pijem, tie sú čisté, tie sa nerobia s tým drevom, že sa neudia, takže sú také čisté, ľahké a to sa mne páči. Spravili ti ochutnávku náslepo. Rozoznal si tie whisky? Áno, bol som vo fabrike Jameson, čo je jedna obrovská, nenormálne obrovská fabrika na whisky a tam tí papaláši miestni si ma nejak chceli uctiť, tak ma zavolali do takého salónika a nalali 10 pohárov whisky. Dali tam tie najlepšie, aké vedeli zohnať, najdrahšie a proste úplne svetové. Povedali ochutnať, tak som ochutnal tých 10 vysiek a hovoril mi, no a teraz povedz, teraz nie je najlepšia. Ja som ukázal na jeden pohárik a to je naša Jamesonka, čo pijeme tu doma. U Mareka Ebena bol najväčší odborník na whisky John Murray. A ten rozprával, ako on whisky ochutnavá a hodnotí. Že si najal byt, kde nemal susedov, aby nebolo cítiť žiadne výpary, aby tam neboli žiadne ruchy. A že whisky ochutnáva, ale neprehltne. A že to musí mať izbovú teplotu, žiadna soda, žiadny ľad. Ako ty piješ najradšej whisky? Ja takisto. Žiadna soda, žiadny ľad. A žiadny susedia. A izbová teplota a nikto okolo. Jasné, to je najlepšie. Povedz mi, keď piješ, prečo piješ? Tak jedna vec je, že mne to chutí proste. Mne tá whisky, ja mám tu chuť bohovský rád, milujem to. Samozrejme, že najlepšia je vodka, ale vodka dobrá sa ťažko zháňa, takže pijem whisky. A potom ja sa neopijam, ja proste pijem. A to je ten prvý panák, je vždycky taký trošku nepríjemný, ale ten druhý, keď sa prekonáš, ten už sa dá a ten tretí, ten je bomba. A keď si dáš tretí panák, tak ti nastane také uvoľnenie na duši a v hlave a proste si taký trošku ľahší a slobodnejší a tento pocit ja milujem. Ja som začal piť preto, lebo pili ostatní. A potom som zistil, lebo ja som bol dlho jedináčik a mal som problémy sa kamaráti dostať do nejakej partie, že whisky je vlastne taký môstik iným ľuďom, alebo vôbec alkohol. Že som mal komunikačné problémy a alkohol ich vyriešil. No a potom som pil preto, lebo mne na tom najviac robí radosť tá prítomnosť tých ľudí. Výčapná borovička s tebou je lepšia ako najlepší koniak s blbcom. Jasné, to je pravda. S tým plne súhlasím. Najradšej pijem sám so svojou manželkou za zavreté záclony, zaťahnuté rolety, vypnuté telefóny, nikde s nikým nič, len pohár dobrej whisky v ruke a dobré cigáro a to mi stačí. Jozef, my už sme spolu niečo absolvovali. Čím to je, že ja som ťa v živote nevidel opitého? No, to je tým, že ja dosť veľa znesem alkoholu. Alebo to bolo až potom, keď som už ja zaspal. Ne, ale ja proste výborne spalujem alkohol a
hrozne neznášam byť opitý. Ja proste som bol opitý trikrát v živote a na to sa zle spomína. Ja proste pijem pre radosť. A keby som mal s tým problémy, tak nepijem. Proste alkohol je ako všetko. Dobrý sluha, zlý pán. Nesmie ťa ovládnuť. Alkohol býva problém medzi muzikantami. Ako to riešiš? No, ono to je tak, že ti poviem, že my keď sme začínali, s nami začínalo aspoň 200 kapiel podobných ako my. A ten ťažký život toho muzikanta spôsobil, že to mnohí nevydržali, mnohí sa odpili. A ja neznášam, keď ľudia hrajú opity. To neznášam. To proste u nás v kapele není možné. U nás v kapele je možné jeden panak pred koncertom a po koncerte čo chceš, ale pred koncertom neexistuje. Pár našich dobrých kamarátov sa upilo. Nedalo sa ich zachrániť? To je ťažká otázka, lebo všetko sa určite dá. Ale keď si prepadnutý tomu alkoholu alebo droge, to je jedno, je to bohovsky ťažké. To musí ten jeden sám to chceť. Tak tam, kde opitý nepochopí, triezvy neprecíti. Presne tak. A pokiaľ sa nerozhodneš ty sám, tak není toho Boha, čo ťa vyrieši. Pomáha alkohol pri spievaní? To je tiež ťažká otázka. Mne pomáha. Mne ten jeden panak pred koncertom pomôže, lebo sa nemusím tak dlho rozospievavať. Proste to sa ti prekrví, uvoľní a môžeš ísť na to. Ale ináč ja s alkoholom vôbec s muzikou nič nerobím. Keď robím pesničky alebo tak, tak vôbec neexistuje, aby sa mal vypité. Jedna z mojich najkrajších spomienok v živote je, ako si ma zobudil na svítaní a priniesol si z Ruska liter kaviáru a zlaté šampanskoje. Ako sa pije v Rusku? Tak v Rusku sa pije bohovsky, to je bez debaty. A všetci tam hrozne veľa znesú. Tam sa pije 2-3 krát toľko, jak tu, že vodka sa nepije po pol decákoch, ale minimálne po decákoch, ale skôr po dvoj decákoch. A k tomu šampanské, no a voda, tá je len na umývanie, to je jasné. Niečo si už vybojoval aj v Prahe, ako pijú Česi? Česi pijú radi, a hlavne pivo, ale není sú takí, nevydržia toľko. Proste Česi väčšinou sa odpijú pri stole so mnou. Málo kto vie, že ty žiješ dva životy. Jeden život drsného milovníka cigara whisky a druhý život chlapika, ktorý trénuje ako príslušníci špeciálnych jednotiek a varí ako šéf-kuchár. Prosím ťa, neprestaň ani s jedným z tých životov. Ďakujem, že si prerušil tréning aj varenie a prišiel si do štúdia. Jasné, veľmi rád som tu bol, ahojte. Mojím hosťom bol Jožo Ráš. Čau. Jožo Ráš. Čau. Jožo Ráš. Čau. Jožo Ráš.